KTM 690 2007. Tuto ojničku sme už vo videu mali. Hej. Bola citeľne bez vôle a pritom po smrti. No, to som ešte netušil, že KTM 690 2007 je veterán. Normálny, normálny veterán. Prečo? Nedá sa kúpiť. No, jednu som našiel v Rusku, ale za súčasnej situácie si nejak dosť dobre neviem predstaviť, ako ju z toho Ruska teda akože dostať, hej, tak som sa musel, no a, dobre skočím, 2007, do 2011, do 2011 bola takáto ojnica, zisťované krížom krážom, krížom krážom od 2012, ojnica o 2,5 mm kračia, hej. Či to potom vykryli povedzme o 2,5 mm dlhším piestom, alebo iným valcom, alebo nejakou úpravou na kartroch, alebo čím, neviem, ale proste je tam rozdiel podľa mne dostupných údajov, ktoré som proste našiel, na ktoré sa musím spoláhnuť, lebo nemám ich ako inak overiť. Tak proste novšia ojnica je 2,5 mm kratšia. Táto má rozteč 141,5, novšia má 139 mm. No, tak som si našiel s touto roztečou ojničku od Proxu, hej, ktorá teda e, musela prejsť troška miernou úpravou. Miernou úpravou no, do horného oka som musel konec koncov aj tu je osadené púzdro. V tej ojničke pôvodne nebolo púzdro osadené. Hej, bola počítaná na piesny čap 22 a po osadení púzdra už je zase na piesný čap 20. V sade s tou ojničkou hej, od Proxu bol čap, ktorý bol ale o 6 mm kratší od toho, čo potrebujeme. A tak nejak tu potrebujeme čap dĺžka 71 mm a v tej sade Proxovej bol 65 mm. Nevadí, poriešil čap objednaný od hodrocu. Čabo vjednaný od hodrocu, ktorý mal dĺžku zase o čosi väčšiu, ale skrátiť není problém. No a vlastne skombinovaná vojnica od Proxu s ihlovou klietkou od Proxu, ktorá nám roztečovo pasuje s týmto, plus upravený čap od hodrocu. Hodroc Prox, blb, blb, blb. dúfam, že som poslednú minútu neblabotal nejaké nezmysly. No, takže išlo to, išlo to do môjneho, do klukovky. No, ešte toto vrátim sa. Bývali časy, keď by som proste chytil tú ojnicu, vybrúsil a hm, chytil, vybrúsil, vytiahol zo steny, osadil tam osadil tam e, kalené púzdro a zase to vybrúsil a opravil. No ale povedzme, že Nejak rastiem a starnem, tak sa začínam čím ďalej tým viacej určitých vecí báť. Hej. Proste troška začínam byť poseroutka. Takže radšej som vsadil proste na novú ojničku od Proxu. Hej. Upravený, skrátený čap od Hodrocu. Hej. Mazať to maženo a Kľukovienku máme v kope, ešte bude musieť stiahnuť tento ložiskový krúžok, ale to najmenej. Tamto ten druhý som už musel, lebo kvôli lisovaniu som musel dávať kolečko dole. A takto nejak máme tu kľukovienku vo finále vycentrovanú a takto pôjde nazad do motora. Aby bolo jasné, že sme, sme v kontakte. No, ja by niekto povedal, že však sa ti to nedotýka, ale dotýka. A keď sa pozrieme takto pekne, tak vidno, že tá ručička sa pohne. Ó, ježiš, liece ako bláznivá. No a druhá strana, čo je s váma, hej. No, tiež. Takže, dobre. Myslím si, že takto tá kluka môže ísť. Môže ísť do motora jeden džepen. Hádam sa. Hádam sa, nepohrízu. Však koniec koncov, keď ponovom je ktm Kimko, či čo to je, tak sa šikmovky nepohrízu.